Našim lektorom sa veľmi často stáva, že počas školenia požadujú od nich ľudia pomoc pri spracovaní dát, ktoré získali z nejakého podnikového informačného systému. Tie dáta majú nejakú svoju štruktúru, ale oni by potrebovali ich spracovať v Exceli, napríklad pre kontingenčné tabuľky alebo pre nejaké medzisúčty. Ako tie dáta štandardne vyzerajú? Tie dáta mávajú takúto štruktúru. V prvom riadku je vždy nejaký nadpis budúcich stĺpcov, bodkočiarky sú oddelené bodkočiarkami. A potom je tam x riadkov v spodnej časti, nižšie, kde sú už tie dáta, s ktorými potrebujeme pracovať. Toto je napríklad fiktívny zoznam faktúr autoservisu Bleskovka SRO, ktorý používam v našich školeniach. Takže akým spôsobom z týchto dát dokážem spraviť tabuľku? V prvom rade označím si, s čím chcem pracovať, aby počítač vedel, že toto sú dáta, ktoré budem chcieť kopírovať. A stlačím Ctrl+C alebo kopírovať. Prepnem sa do Excelu a skúsim si tieto dáta vložiť. Ctrl+V. Úplne super, Excel to pochopil, spravil to okamžite. Toto je ideálny stav. Teraz by som už s týmito dátami mohol robiť ďalej kontingenčné tabuľky, filtre, medzisúčty, čokoľvek. Čo však v prípade, že vám ten Excel tie dáta vloží takýmto spôsobom. To znamená, do jednej bunky vám dá v podstate ako keby celý riadok tých dát. V takom prípade musím použiť funkciu, ktorá je skrytá na karte údaje, alebo v anglickej verzii data, a je to funkcia text na stĺpce. A ako ju použijem? V prvom rade si musím označiť dáta, s ktorými chcem pracovať. Budem pracovať so stĺpcom A, takže si ho označím. A spustím funkciu text na stĺpce. Zobrazí sa mi sprievodca a v tom sprievodcovi si musím vybrať, či dáta sú oddelené nejakými znakmi, to je náš prípad, my máme označené polia alebo jednotlivé položky bodkočiarkou, alebo či je tam nejaká pevná šírka. Dám ďalej. A teraz, aké sú tie oddelovače? Sú tam tabulátory a bodkočiarky. To znamená, ak tú bodkočiarku napríklad vypnem, tak v spodnej časti sa mi ukáže, akým spôsobom tie budúce dáta budú vyzerať. Chcem upozorniť na veľkú chybu, ktorú mnohí ľudia robia. Zaškrtnú ešte aj čiarku, medzeru, prípadne dajú niečo iné. Treba si rozumne pozrieť, čo zaškrtávam, lebo ten počítač nás poslúchne na slovo a môže nám potom vlastne uškodiť. Napríklad pri tejto medzere. Všimnite si tu znaky vyrovnanie medzera diskov. Tu je medzera, to znamená keby sme použili túto medzeru, tak by nám to dal do nového stĺpca. Vidíte? A už tie dáta sú pomiešané. To isté platí tu pri zákazníkovi. Tento zákazník má dve slova v názve, hotel, medzera, chopok, a je tu medzera. To znamená, keď ja sem dám medzeru, tak hotel mi dá do jedného stĺpca, chopok do druhého. To znamená, hotel mi dá do stĺpca zákazník a chopok mi dá do stĺpca suma. A už mám data myšmaš. Takže vyberiem si len tie oddelovače, ktoré potrebujem a idem ďalej. Skontrolujem si ešte posledné veci a dám dokončiť. No a v tomto prípade mám už tie dáta rozdelené do stĺpcov a môžem s nimi ďalej pracovať. Môžem upravať šírky stĺpcov, môžem robiť kontingenčné tabuľky a všetko, čo potrebujem. Takže prajem vám veľa úspechov s Excelom.